Káňa, ktorý ma skoro zabodol. Nebudem sa to... Ja nechceš to chytať. Poďte tu mať staviček, Mišo. Takže máme tu voňavku od cigáňa. Ja si umiem potom ruky. Okay. Prídeme pitvať. Takže, toto je pokus o čiarový kód. Pozrite to. Ukáž? No, otvorte to. Lástopovacie vodka, môže byť tá voňavka. Neviem, to cigáň, to je taký alchymista, vyrábal. Potreboval nadávku. Ale pekne to vyzerá. No. A tu už by to malo byť čisté, lebo... To je dôvodné, to je... No to porad, jak originál vyzerá. Ale že, jaká pekná. Nedala. Vyšlo vyskúšaj, to sú feromóny. Takže buket. Voní to jak korene. Jak muškatový orech. Vidíš, to možno feromóny sú. No. Počkaj, nastrikaj mi tu. Čo, jak to voní? Bacha, čo to... Taká kyslá. Dúfam, že to nie je nejaký... No. Inak to podľa mňa voní jak babská voňavka. Aj na to si... Inak. Ne, nebudem si dávať na slovo. Počkaj. Jak to je, čo ne? Už. Tak to je iný humus. Čo ja viem. Pojďte, Fuj, to čo tam cigán namiešal? To je nejaká chemikália, skúste zblízka. A to Savo dal do sklenej flaštičky a... Až fakt. No, to... No, čo ja viem. To asi nebude voňavka toto. Tak ale... Ja mám tak zase... Za originál by si zaplatil 40 €, takže... Je to vyrobené? 80. Radšej nenapíšu. Takže rada dôkaže, kde to bolo. Rada pre poslucháčov. Keď uvidíte cigáňa na Trnavskom, tak nikdy od neho nič nekupujte. Bo takéto hovno vám. Ten výrobok obsahuje ešte nejaké svinstvo, že alkohol. Inak to nejaká toxická látka môže. Janošek, alkohol, to čo je za látku? Počkaj, ešte toto. Výrobok obsahuje alkohol. Čo ti jebe? Takže, toto musíte vidieť. Toto je originál. Boss. Kde máme krabičku? Kúkaj, tu. Čo ti dáme? To som si aj všimol. Ani ja som si to nevšimol. Čo ti je? On to tam fakt je? Koľko na krabičke. To sladký úplne. Možno, že je tu nejaká iná značka, že... Počujte, možno ten cigán to takto zakrýval. Keby som to mal takto. Boss. Boss. Takže takéto sračky predáva cigáň. Počkaj. To môže byť aj iná značka. A ešte toto. Toto poznáte. Escalade Woman. Tento zajtra ochutná naša spolužička Baša. Dúfam, že sa zadrženie. Toto je asi paródia na to Escada. Počujte, ale určite to bude, že... Čo? To je dobré, diváci, pokochali ste sa. Pointa, nikdy nič nekupovať od cigáňa. Túto kauzu ešte uvidíte v rubrike, lebo...